kým uhynú, až potom ich zožerú. Na súpoch je však ohromujúce to, že dokážu doletieť neuveriteľne vysoko. Ako sa vlastne dostanú do takých výšok? Pozri, sú ako lietadlá. Lietajú odlišným spôsobom ako veľa iných vtákov. Krídlami za letu nemávajú ako napríklad vrabce alebo holuby. Prečo je tento jedinec v zajatí? Aký je jeho príbeh? Pred 2 rokmi, keď bol ešte mláďaťom, ho v hniezde otrávili. Tento sú bielohlavý putere postane, ale ja chcem vidieť, ako tieto vtáky plachia, takže sa presuniem na iné miesto ostrova a pokúsim sa nájsť nejaké supy v akcii. Samozrejme za predpokladu, že sa mi podarí dostať z tejto klietky. To nič, len sa hrá. Zabáva sa. Myslím, že na budúce, keď budem robiť rozhovor o supoch bielohlavých, dám si radšej goránovalice.